Ahojte, prišla mi na e-mail taká častá otázka. Potrebujete váhy, potrebujete chodiť do posilne na to, aby ste si nejako pekne vyformovali telo? Môžete cvičiť iba doma, je to vôbec možné nejako vyzerať? A táto otázka je veľmi častá a veľa ľudí trápi a zaujíma. V dnešnej dobe, kedy vidíme plný Instagram influenceriek a influencerov, nejakých vplyvných známych ľudí, ktorí cvičia stále iba v posilovni, tak nadobudneme pocit, že musíme chodiť iba do posilovne, aby sme nejako vyzerali, aby sa naše telo vyformovalo. Ale uvedomte si, vaše vlastné telo je už váha sama o sebe. Cviky, ktoré budete vykonávať, sú už zaťažené nejakou váhou, vašou vlastnou. A teda jasná odpoveď je, nepotrebujete chodiť do posilovne a nepotrebujete ani závažia. Áno, je krásne doplniť si napríklad doma cvičenie o rezistentné gumy a nejaké jednoručky alebo závažie na členky. Sú to veci, s ktorými si môžete pomôcť, pretože viete vyvíjať stále väčší tlak a záťaž a šok pre vaše samotné svaly a vašu nervovú sústavu. Ale nie je to nutné, nie je to potrebné. Niekto sa hanbí chodiť do posilovne, niekto tam nechce chodiť, niekomu vadia ľudia. A to je úplne v poriadku, každý z nás je úplne individuálny a aj doma sa dá krásne odcvičiť so svojím vlastným telom. Cvičenie so svojím vlastným telom sa nazýva kalistenika. Niekto to začal nazývať workout, ale workout v podstate znamená cvičiť, working out, niečo robiť so svojím vlastným telom, takže kalistenika je ten správny názov. A samozrejme záleží na vás, aké máte preferencie, respektíve ciele. Ako veľmi chcete nabrať svaly, alebo ako veľmi chcete schudnúť, vyrysovať vaše telo. Je veľmi veľa videí o tom, ako cvičiť, aké cviky robia doma. Tiež v budúcnosti nejaké natočím, alebo nájdete nejaké na tomto kanáli z minulosti. Takže nie, nepotrebujete chodiť do posilne, stačí vám cvičiť doma. Ako často, ako veľmi, ako si to porozdielať, určite natočíme v ďalších videách. Ale určite poznáte základné cviky, ako sú drepy, kliky, plank, nejaké brúšaky, skracovačky, prevedené všetko samozrejme správne. Nemusíte cvičiť nejako extrémne, hlavne keď začínate a predpokladám, že kto sa pýta takúto otázku, začína cvičiť. Že pomaly začínajte, pomaly sa do toho dostávajte, pozerajte si videá, ako cvičiť, ako správne cvičiť, pozerajte si inšpiráciu na nejaké ďalšie cviky. Stačí vám pol hodinku cvičiť zo začiatku, dbajte na rozcvičku, dbajte na nejaké rozdelenie tréningov. Stačí, ak začnete 2-3 krát do týždňa a stačí vám cvičiť aj doma. A keď sa budete posúvať dopredu a napríklad už klasický drep vám nič nebude robiť, aj si môžete naplniť váš batoh, nejaký ruksak knihami. Alebo existujú drepy napríklad na jednej nohe, to je už pokročilé. Alebo existujú výpady, existujú bulharské drepy, tých variácií je naozaj veľa. Rovnako aj kliky, napríklad ak ste chlap, zvládate bežné kliky, vyskúšajte diamantové kliky, alebo vyskúšajte sa naučiť kliky na jednej ruke, alebo vyskúšajte sa naučiť lukostrelecké kliky. To sú také, kedy idete na jednu ruku a druhou sa stále podporujete. Potom zase na to jednou a tou druhou sa stále podporujete. Takže variácií je naozaj veľa, každé vás vedia nejako zaťažiť. A je veľmi veľa cvikov na doma, takže naozaj nemusíte sa trápiť tým, či musíte chodiť do posilne alebo nie, môžete kľudne začať cvičiť aj doma. A nezabúdajte, chudnutie je hlavne o strave. Ak máte na mňa nejakú otázku o cvičení, strave, životosprave, pošlite mi ju na e-mail otázka@gmail.com. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.